Aké oko kreslíš? Prečo si spievaš aj ako Jumbo? Tak. Lebo to je zabavné. Toto oko je pekné, to je tvoje, že? Ale tie farby, nemal si to iné? Yes. Toto je moje. Ja ti Cool. podal. Jej! Tohle je jedno staré video, čo sme mali. Ja si vždy vymeniam toto video panáka. To je sa dá, staré, že ty si založíš proste kanále, tak preto svoj, sú tam trošku tie nedokonalosti, jak sa to povie, svoje... tam je označené. Proste už má to video zahodené. Svojho obľúbeného. A zase má prečo sú tam stále zase to len tieto? keď si vymazal Wow, všetko, tak. Oh my gosh, len to také si nakreslil? video. Toto... Dík. OK. Sorry. To vyzerá jak mačka. Ne. OK. To je hezké. A som druhá. Aj tretia, pretože mám 2 účty. Jej, bro. A stíham to. Pretože v jednej ruke urobím na jednom a na druhé na jednom. Na tablete a na počítači. OK. Však nemáme počítať.